Štrúdľa patrí medzi tie recepty, ktoré vie najlepšie spraviť len starka, ale rozhodla som sa ju skúsiť naučiť aj ja. Začíname s miešaním hladkej a polhrubej múky so štipkou soli. V samostatnej miske si rozmiešame jedno vajíčko, kým nemáme jednotnú zmes a pridáme ho k múke spolu s lyžicou rastlinného oleja. Posledná ingrediencia je octová voda, ktorú pridávame postupne podľa potreby. My sme jej dali trochu viac a neskôr sa nám cesto pri naťahovaní trochu trhalo. A teraz prichádza najnáročnejšia časť. Cesto sa musí miesiť aspoň 15 minút, kým nenaberie správnu textúru. Nie, moja ruka nezostarlo 50 rokov, to mi len starka ukazovala správnu techniku miesenia. Musím sa priznať, po chvíli ma dosť boleli ruky, tak som vytiahla aj techniky z pečenia chleba a ako by som cesto bila o dosku. A podľa mňa to vôbec nebola zlá stratégia. Stôl sme zakryli špeciálnym obrusom na štrúdľu, spoznáte ho podľa masného fľaku v strede. Celý som ho pomúčila, do stredu dala cesto, ktoré starka zakryla teplou miskou. Ja som ho ešte potrela olejom, lebo sme na to zabudli a nechali sme ho oddychovať asi hodinu. Starka povedala, že cesto vyzerá dobre, tak sme sa pustili do naťahovania. Najprv som ho jemne rozvarkala, pomúčili sme obrus pod ním a začali sme ho jemne ťahať. Išlo to prekvapivo dobre, ale kvôli tej vode navyše sa nám na krajoch trochu trhalo. Ale na prvý pokus, aj keď s miernou pomocou, to bol podľa mňa slušný výkon. Ja mám najradšej tvarohovú plnku, tá sa robí z tvarohu a smotanového krému. V samostatnej miske sme zmiešali smotanu, vajíčko a vanilkový cukor. Pred plnením sme celé cesto poliali rozpusteným maslom. My sme sa ale rozhodli trochu experimentovať a spravili sme aj makovú náplň, ktorú sme robili prvýkrát. Takže jedna časť bola posypaná mletým makom a cukrom a druhá časť tvarohom. Na makovú časť som nastruhala jablká a tvarohová dostala ešte smotanový krém a cukor. Celú štrúdľu som pomocou obrusu zrolovala. V začiatku mi to vôbec nešlo, ale nakoniec sa pekne zrolovala a našťastie nezletela zo stola. Potom sme ich tanierikom nakrájali, poukladali do plechu a jednotlivé kusy potreli maslom pred pečením. Tanier sa vraj používa preto, lebo nôž by cesto roztrhol. Ruky ma boleli ešte 2 dni, ale stálo to za to. Ak sa vám tento recept so starkou páčil, napíšte mi do komentára. Pa pa!